Manchester United, klub, ktorý sa v poslednej dobe absolútne nedarí. Privied veľké mená ako Casemiro, ale to im absolútne na titul nestačí. Dneska som od toho tu ja, aby som ich opravil. Predtým, ako som začal trénovať, mi vedenie klubu Manchester United napísalo, aby som vyhral Ligu majstrov, Európsku ligu, vyhrať Premier League, čo bude ťažké, a priemerný rating hráčov 85 plus rating. OK, sme tu. A jak sa kúkam na základnú 11, určite nám bude treba kúpiť zálohu. A jo, je tu Antony. Jo, budeme staviať toho najlepšieho futbalistu na svete. Vyhral 35 zlatých míču. To je futbalista. Musíme ho poslať na hosťovanie, lebo to by sme hneď všetko vyhrali a skončili by video hneď. Takže dám ho na hosťovanie a prerobíme zálohu. Dobre, toto je môj list, ktorý by som predal, prestupový list okrem Antonyho, lebo my potrebujeme ho dať na hosťovanie, aby sme to hneď všetko v prvej sezóne nevyhrali. A predal som, že skoro celý tým, no okrem základnej 11, ale bude nám trebať veľa toho kúpiť. A ja si myslím, že z tohto by sme zarobili veľa peňazí. Hráčom som aj nastavil nejaké taktiky, aby sa vylepšovali a aby sme hrali aj nejako kombinačne. Za to ideme kúpiť nového hrotového útočníka. A reč je o Viktorovi Gyökeressovi. A do zálohy sme ešte aj kúpili Pavla Gaviho. Je mladý, má veľký rating. OK, toto je finálna zostava na sezónu, na budúcu sezónu. Teda na túto sezónu a my môžeme ísť sa vrhnúť na polovicu sezóny. Polovica sezóny je tu a mňa zaujíma, ako sme na tom v Premier League. No, čiže na titul strasa 8 bodov, čo nevyhráme. V FA Cup, v Community Shield sme prehrali. V FA Cup nás čakali Leicester a v semičku Kamo, to čo je za finále, semifinále, že Sheffield vs Nottingham Forest, a kamo, že my máme Manchester Derby. No super. Viktor Gyökeres není na tom najlepšie, ale na tom najlepšie je Amat. Antony dal, že 1+0 zatiaľ na hosťovaní. A zlepšil sa o ten rating. A Brunovi to tiež už ide na kopačky. A ja si utiahnem Jadona Sancha, lebo potrebujeme podľa mňa to 660 000, no nevadí, ale bude nám treba. Dobre, a my sa pojme vrhnúť na druhú časť sezóny. Sezóna skončila a my sme dopadli ako na tom. Ježiši, no 6. No zase na 5. miesto sme stratili 5 bodov. A Liverpool vyhral titul. Community Shield sme prehrali. FA Cup sme... Kde skončili? Carabao Cup sme vyhrali. A my sme vyhrali Európsku ligu. Statisticky bol na tom najlepšie Viktor Gyökeres. 30+8. Za Premier League 22 gólov. Kamo, a Amat? What? Kamo, typek je z lavičky a dal, že 20 gólov. Tak to je trošku nejaké sus. Garnacho jednak má... Antony 4+3. No, za mňa je to OK. Na hosťovaní je tam letný prestupák v novej sezóne a keď sa kúkam tak na základnú 11, tak vidím najväčšiu slabinu sem, naľavo sem. A je tu Jeremy Dotku, nová posila, ale s konkurenčnou Manchester City. Aspoň trošku oslabíme ten City, lebo nám treba aj Garnacha vypredať, takže to je úplne rozumné. A pre týchto našich Slovákov tu prichádza Milan Škriňa. Dobre, poďme sa vrhnúť na polovicu sezóny. OK, je tu polovica sezóny a ja sa sem fakt kúknuli, aké je tu na tabulke. Proti Nottinghamu Forest hráme 3. kolo FA Cupu a teraz Premier League. My sme tam 5. Kamoša, my neukážeme byť ani v top 2, alebo teda v top 4, alebo tak. Kamo, jak sme na tom v Lige majstrov? 10, kamo. Počkať. S kým sme všetko hrali? Komu sme prehrali z nejaký beef, ktorý sú ani neviem, ktorý tam... Typci sú z 27 a mňa porazili.
What? Kamo, čo je s tou tabuľkou, že Real Madrid 22. Kamo, že Real Madrid Slavia 3-3. What? Kamo, a tu je sa aj Sparta Praha. Čo sa v tejto Champions League deje, kamo? Ja. OK, takže už skončila sezóna a zaujímavé, jak sme na tom všetko skončili. Kamo, my sme vyhrali FA Cup. What? Kamo, no tak dobré. My sme skončili, playoff. To som si lepšie predstaviť nemohol. League sme skončili 5. Kamo, no nic. Viktor Gyökeres zase 30 gólov, kamoš. Ten typek je gólostr. What? Kamo, že Sancho 31 gólov. Vám už šíbe všetkým. Dobre, takže za 2 sezóny sme dokázali vyhrať Európsku ligu, alebo hociaké európske súťaže a priemerný rating 85 plus rating sme mali na hráčov. Ale jedine, čo sme nesplnili, je Premier League. Dobre, jak sa vám páčilo toto video, tak nezabudnite dať like a odber, lebo toto video malo veľa práce. A jo, ja sa s vami uvidím u ďalšieho videa, tak čus.